Čítanie z knihy proroka Daniela. Azariáš stál uprostred ohňa, otvoril ústa a modlil sa. Pane, stali sme sa menšími ako všetky iné národy a sme dnes pokorení na celej zemi pre svoje hriechy. A niet v tomto čase ani kniežaťa, ani proroka, ani vodcu, ani celopalu, ani krvavej obety, ani darov, ani kadidla, ani miesta, kde by sme ti priniesli prvotiny, aby sme našli milosrdenstvo. Ale príjmi nás skrúšených srdcom a ponížených duchom. Nech je dnes pred tebou naša obeta ako zápalné obety baranov a bíkov a ako tisíce tučných baránkov a zdokonal tých, čo ťa nasledujú, lebo nebudú zahambení tí, čo dúfajú v teba. A teraz ťa chceme nasledovať celým srdcom a s bázňou hľadáme tvoju tvár. Nezahambi nás, ale zaobchádzaj s nami podľa svojej miernosti a podľa svojho veľkého milosrdenstva. Vysloboď nás svojou obdivuhodnou mocou a osláv svoje meno, Pane. Netúžiš po mojej obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Očakávaš srdce skrúšené a ponížené. Netúžiš po mojej obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Očakávaš srdce skrúšené